Detský folklórny súbor Turnička. Každoročne reprezentujú slovenský folklór na festivaloch aj v zahraničí. Boli v Čechách, v Maďarsku, v Poľsku, v Holandsku. Ale samozrejme, účinkujú aj na mnohých festivaloch doma na Slovensku. Dnes vám predvedú pásmo Jak rosne chlieb. A ja mám chleba s maslem i s cukrem. Daj odgryznúť. Daj! Jo, to vaše mi návštoky sa tebe nechce. Hano, veď go podvigni, pofúkaj. Pobožka, jak mi staráma naučili, na chlebe sa ťažko robí. A jak chleb rosne? Že rosne? Najprv musí z Bože postať. Thank you.
desivý prvý hradok. No a? Dobrý, a tak to pekne robili. Normálne prišla chuť na ten chlebík, čaj? No a keďže samozrejme sa patrí zaďakovať nášmu dorastu, tak by som prosil...